Thank you.
премудрость звони. Ойте, Богу нашему, ойте, ойте, царя нашему. Вышли аж до Финикии и Праян Киокии, а никому не проповедали слово Божие жида, но да котре из них были с Кипра и Киринеи, а кить прошли до Антиокии, беседовали с греками и звестовали им Господа Иисуса. Рука Господа была с ними, а дуже много народа увірило, обернулось я ко Господу. Гудку почула Єрусалимська церков і за то послала Варнаву аж до Антиокії. Коли там пройшов і увидів благодать Божу, потішився і напомінав шепке, щоб щирим серцем ся тримали Господа. Бо він був муж добрий, повний Святого Духа і віри, а много народа увірило в Господа. Потім одійшов Варнава до Тарса глядати Савла, нашов го і привів до Антиокії. Цілий рік ся сходили в церкві і учили много народа. В Антиокії були ученики, перший раз назвали християни. В тобто дні прийшли з Єрусалима до Антиокії пророки, а єден із них званий Павел став і вежений духом пророкував, що на цілим світі буде великий голод, а й був за цісаря Клавдія. То вже ученики установили, що кожен, хто як буде, поможе братам живучим в Юдеї. Так і зробили, а жертву послали старше через Варнаву і Савла. Мир ти, премудро, дзвонь ми. Алілуя! Nakupiti jídla. Samarianská žena mu povila, jak to, že to žid, prosíš piti od mene samarianskoj žene. Bo židy so samarianami sia neschodia. Isus jej odpověl, jak by te znala, što je dar Boží, i kto ku tobi hovorit, daj mi piti, ty by ho prosila, i vím by ti dal vodu živu. Žena mu hovorit, Hospody, nemáš ani sudinu a studňa je hluboká, odkytod, máš živú vodu. Si ty väkší, jak náš otec Jakov, ktorý nám dal túto studňu, što z ňoj pív vín, jeho synove i jeho chudoba. Isus jej odpovil,
Každo, kto pije tú vodu, znova bude tlojitý, no kto bude pitý vodu, ktorú mu dám ja, toho nebude tlojitý navyk. A voda, ktorú mu dám ja, bude v ním žrlom vody, potrat poteče do večného života. Totiž žena jemu hovoriť, Hospody, daj mi toj vody, že by ja nebyla zatlitá, nemusela tu chodiť i čerpatý. Isus jej hovoriť, iď zaklič svojho muža i priď tu. Žena jemu odpovila, nemám muža. A Isus hovoriť, pravdu je spovila, že nemáš muža, bo ty mala 5 muživ a tot, s ktorým, ktorého máš teper, ne je tvojim mužom. I popravdi ty toto povila. Todi žena jemu hovoriť, Hospody, vidžu, že ty jes prorok. Naši otcové klaňali sa na tí hory, a vy hovoríte, že v Jeruzalém je miesto, kde sa treba klaňať Bohu. Isus je odpovil, ženo, vír mi, prichodiť hodina, keď ani na hori, ani v Jeruzalími nebudete sa klaňať otcovi. My sa klaňate tomu, koho nepoznáte, my sa klaňame tomu, koho poznáme, bo spasenia je od Judeji. No prichodiť hodina a je už tu, koji pravdivý, boholúbci budú sa klaňať Otcu v duchu i pravdi, bo takých boholúbci Boh hľadá. Boh je duch a kto sa mu klaňať, musí klaňať sa v duchu i pravdi. Totiž žena mu hovoriť, znám, že príde Mesia, ktorý sa nazývať Hristos, a jak vin príde, povyznám všetko. Totiž Isus jej hovoriť, to jem ja, ktorý s tobou vysidujú. I to, kdy prišli jeho učeníky, čudovali sa, že hovorí so ženou, bo no, nikto z nich nepovil, što chočeš, abo o čím z ňou vysiduješ. To, kdy žena ochabila sudinu, pišla do mista i hovorila ľudom, poďte, uvidíte človeka, ktorý mi všetko povil, čo jem porobila v životi, citomne je Hristos. Vršli tody z mista i prišli ku Isusovi. Medži tým ho učeníky prosili, učiteľu, jdič. Nový mi im povil, ja mám jídlo, o ktorým vy neznáte. Učeníky vysidovali medže sobou, môže jemu takto priniesť jídlo. No Isus hovoril, moje jídlo je robiť voľu toho, ktorý mene poslal, i dotvoriť jeho dílo. Si vy nehovoríte, ište 4 mesiaci prídu žniva. No ja vám hovoril, i dojmite oči svoji, posmote na poľa, jak už požortili na žniva. A kto žne, vystávať plácu i zberať plode pro večný život, žeby tot, ktorý žne i tot, ktorý sie, radovali sa v jedno. Bo pravdivá je poslovica, jeden sie a druhý žne. Ja poslal vás žaty tam, kde vy nerobili, robili druhé, aby vošli do ich roboty. A mnoho Samarianiev i z toho mista uvierilo v Isusa pro slova ženy, ktorá svičila, povie mi všetko, čo ja zrobila. A jak u ňomu Samariani prišli, prosili ho, že by u nich zistal, i zistal tam ešte 2 dni. A ešte vece národa uvierilo v neho pro jeho slova. A ti ženy hovorili, už nevíríme len pro tvoje slova, bo my i sami čuli i poznali, že vin je spravdy spasiteľ svita Hristos. Sláva tebi, Hospodi, sláva tebi. Hristos voskrese. Sviatok v roku, najväčší sviatok, najväčšie sviato v histórii ľudstva, vesmíru, kozmu, kedy Boh zostúpil na zemľu, stal sa človekom, a nelen že človekom, ale stal sa pokrmom človeka. Drahí bratia, sestry, aby nás urobil Bohmi, aby nás urobil samým sebou, bo stvorenie sa nikdy nemôže vyrovnať stvoriteľovi, medzi stvorením a stvoriteľom je nekonečný rozdiel, nekonečná veľká propasť. Nikto nemôže byť taký krásny, jak Boh, bo on je nekonečný krásny, on je nekonečná krasota. Nikto nemôže byť taký múdry, ako Boh, bo Boh je nekonečná múdrosť sama o sobe. Boh je samo bytie, my sme dostali bytie, on je bytie, my sme dostali život, on je život, a tak ďalej, a tak ďalej. Anjeli, choď, jaký sú dokonali, Bohu sa nikda, nikoli vyrovnatý nemôžu. A Sviaté písmo hovorí, že nemôžu sa ani diviti na jeho tvár. Bo sú iba stvorenia a Boh urobil
Čudo čudes, že zostúpil na zemlju, stal sa človekom jedným z nás, zobral telo z prečistej Divy Marie, aby mal také telo ľudské, jak my máme, a nechal sa zabitý, ukrižovatý, rozpiatý na kresti, tým zaplatil za hriech Adama a plus stal sa pokrmom človeka, že by my sme ho mohli jistý a zistý, a netreba sa bojati toho slova, bo prišiel a ustanovil Božú Eucharistiu na to, že by sme ho jili, nie na to, že by sme sa mu klaňali, nie na to, že by sme mu spívali, nie na to, že by sme adorovali a nie na to, že by sme kvitočky mu hádzali a procesie robili a úctu a neznam, na to, aby sme jili. Berte a jíčte a berte a píte, toto moje tilo, toto je moja krov, to jí moje tilo a pije moju krov, má môj život. Tak jak ja jem dostal život od Otca, od večnosti, tak vy dostávate môj život a moje bytie, moje božstvo. Kde jem ja, tam budeš i ty, kde ješ ty, tam budu i ja. Drodí bratia, sestry, toto je Božia Eucharistia. Dneska máme práve nedeľu Samarianky, kedy sme čuli toto dlhé evanhelie, jak Isus prišiel do Samarii. Samaria to je kraj medzi Galileo je na severe a na juhu je Judea a medzi nima je Samaria. Tak bolo treba prechodiť cez Samariu, keď takto chodil z Galilei ísť na juh alebo z Judei do Galilei. A Kristus, jak prechodil cez Samariu, zastavil sa kolo starej studni, ktorú dal vykopatý patriarcha Jakub. A tam bola voda, dažďová voda. Dažďovka normálna, bolo obdobie dažďov, tam postikala voda a tam dlhšie pár mesiacov ešte aj v dobe sucha to tá voda vytrimala. A toto bola voda, z tej pili stáda, z tej pili ľudia, z tej žili. A bola aj živá voda, ktorú Židi nazývali živou vodou, to bol prameň, obyčajný prameň, ktorý vytekal zo zemi, čistá, pramenitá, chladná, zdravá voda, toto oproti tej dažďovke mutnej, to bola skutočne živá voda a furt tekla a furt pritikala. A preto tá žena sa vôbec nečudovala, keď Kristus jej sľuboval živú vodu, ktorá teče a ktorej furt pribúda a pribúda, nikda nie je nit, že už je nit, furt je, furt pribúda, furt sa znásobuje. Ale Kristus hovoril o inčej vode, nehovoril o pozemskej vode. Hovoril v pozemskú vodu, ak sa napijete, budete zase smerný, bude vás spojiť. Ale ja vám dám takú vodu, ktorá poteče do života večného. Dobre, bratia, sestry, žena sa čudovala, že z ňou hovoriť, bo so Samarianami sa Židy nestýkali, bo Samariani boli mišanci Židov so spohanami. Učeníky sa čudovali, že so ženou hovorí, sama žena sa čudovala a Kristus hovorí, jak by ty znala, čo je dar Boží a kto s tobou hovorí, tak by je sprosila živú vodu. Dobrý bratia, sestry, dar Boží po grécky značí Božá Eucharistia. Božá Eucharistia po grécky značí Plateia Eucharistia, značí Boží dar. Drodí bratia, sestry, keby je znala, čo je Boží dar a kto s tobou hovoriť, daj mi pity. A potom jej prorokoval, povedal, povedal, že zavolaj muža, muža nemala, bo žila na viru a priznala sa, že to není môj muž a určite jej Kristus aj iné veci pohovoril, uverila v Isusa Krista a Kristus tej žene Samarianke sa priznal, že je syn Boží, že je Mesiáš, lebo hovorila, znám, že príde spasiteľ svita, bude sa nazývať Kristus a všetko nám zjaviť, naučí nás všetko tak, jak treba. Vtedy Kristus hovorí, to jem ja, po Kristovo hovorím. Dobre, bratia, sestry, to veľké čudo, bo Kristus ani apoštolom nepovil, že je Kristus, že je Boh, len zo zázrakov z čud prišli na to. Nepovil ani Pilatovi, nepovil nikomu, že by ho nevyhlasili za kráľa, že by ho... že by sa sami presvedčili, že je Bohom podľa jeho skutkov a to tej žene povil, to jem ja, ktorý s tobou vysidujú. Dobre, bratia, sestry, všetky tužíme po nekonečnom šťastí, všetky, čo sme tu, bez ohľadu na našu víru, bez ohľadu na naše postavenie, na naše vzdelanie, na naše veky, všetky od najmenšieho dzecka až po najväčšieho, najstaršieho, tužíme po šťastiu. To je zmysel našeho života. Zmysel našeho života, to je šťastie.
A teraz cesty ku tomu šťastiu sú všelijaké falošné, alebo jedna pravá. Bo šťastie je len jedno. A teraz svet, markíza, kariéra, peniazy, sláva, sex, palenka, drogy a neznám čo. Všetko nám sľubuje toto šťastie a v skutočnosti šťastie je len jedno. Bo ani drogy nedajú šťastie, bo tam vyvalený, opity leží, zničené zdravie pečinka, ani palenka, ani kariéra, čo trvá len krátko, ani peniazy, čo koľkujú, aj furt ich nie je nám málo, aj keby nám bolo, neznám koľko, cisári mali všetké peniazy a skončili život samovraždou a tak ďalej a tak ďalej. Ta kde je toto šťastie, po ktorom všetci tak strašne tužíme? Toto šťastie je Boh. V slovianských rečoch, ja už veci razy hovoril, Boh a bohatstvo. Toto slova sú odvodené z jedného základu. Bohatý je ten, čo má Boha. Boh je ten, ktorý dáva absolútne šťastie, nekonečné šťastie, skutočné, dlhotrvajúce, večne trvajúce, nepomíňajúce Boží život. Taký, aký si ani predstaviť nemôžeme, oko ľudské nevidelo, ucho nečulo, čo Boh pririchtoval tým, ktorí ho ľúbia. Potom všetci tužíme. Všetci, či veríme, či pochrešťaní, či nepochrešťaní, či maoista, komunista, či hinduista, či aký, všetky tužíme po nekonečnom šťastí, preto nám furt málo. Neuspokojí nás nič na tejto zemli, bo nám málo, bo sme stvorení pre nekonečno. Drahí bratia, sestry, sme stvorení pre Boha. A Hospod Boh zrobil také čudo čudes, že keď Adam stratil pozemské šťastie a pozemský raj, a keby nestratil, tam, i tak by sa na trón Boží nikdy nedostal, bo keby sa dostal do neba, tak by žil len jak anjeli šťastný. Ale toto, keď Adam a Eva stratili všetko, Kristus prišiel pred 2000 rokami a svojou smrťou, voskresením, nám vernul toto, čo Adam stratil a plus ustanovil Božiu Eucharistiu. Dar Boží, dar Eucharistein, dar Boží, ktorý dáva večný život a ktorý zbožstvuje človeka. Keď budeme jistí jeho telo, budeme Kristom. Preto, jak dneska sme na apoštole slúchali, že prvý raz sa christiáne christiánami začali volať v Antiochii. Bo to sú toti, čo sú Kristos. Bo keď Šavol prenasledoval christiánov v Damasku, zjavil sa mu Kristus a hovorí, Šavol, čom mene prenaseduješ? A vin hovorí, kto jes? Ja jem Kristus, ktorého ty prenaseduješ. Bo to tí christiáni chodili na pričastie. Kto chodí na sviate pričastie, ten je Kristus. Ten je Boh. Drahí bratia, sestry, bo Bohu sú tri osoby. Otec, Syn a Duch Sviatý. A na Božom tróne nikto sedieť nemôže v nekonečnej dokonalosti, v nekonečnej. Len toti trojo sú vlastníci božstva. Boh Otec vlastní celé božstvo, Boh Syn vlastní to isté božstvo od večnosti a Boh Duch Sviatý to isté božstvo. A nikto inčí. Boh môže stvoriť druhého Boha, bo všetko môže, ale to bude už len stvorenie. Choď aké dokonalé by bolo, choď by bolo rovné Bohu v dokonalosti, tá bude to iba stvorenie so spočiatkom. Drahí bratia, sestry, a preto je len jeden Boh. Ale sú tri osoby a Boh z nekonečnej ľubovi zrobil, že keď Adam všetko stratil a rozmnožil sa hriech na zemli, tá sa ešte väčšmi rozmnožila milosť. Milosť to je staroslovanské slovo, značí nezaslúžený dar, nezaslúžená láska. Prezident dáva milosť odsudenému na smrť. Keď chce, dá, keď nechce, to nedá. Nemá žiadne práva, žiadne nároky a on mu dá život. A toto nám dal Boh, milosť. Drahí bratia, sestry, a toto je Eucharistia. To je dar Boží, že nielen, že nám vrátil, čo Adam stratil, ale nás posadil rovno na trón Boží, kde anjeli sa dostať nemôžu. A to v Božej Eucharistii. Preto Božia Eucharistia sa nazýva pričastie, nechodiaké, sviaté. Pričastie, po staroslovensky to je účasť. Dneska náš brat Lukáš, prvý raz v histórii, prvý raz v dejinách, prvý raz v svojom živote, sa stane christianom v plnom slova zmysle. Stane sa Isusom Christom. Bude jedno telo s Isusom Christom. Bude Bohom. Dneska bude sviatý v sviatom pričastí, keď nepristúpi s časťským hrychom a malé hrychy sa odpustiať. Drahí bratia, sestry, preto svätý Pavol hovorí, pozdravte sviatých sviatým voskom, pred sviatým pričastím siaštených bere Eucharistiu a hovorí, sviataja vec,
sviatým, nikto inčí, len sviatý, ktorí idú na pričaste, pretože všetky, čo ideme na sviaté pričaste bez ťažkého hriechu, sme Kristus, sme Boh, jedno tilo. Isus Kristus so svojím tilom sa stal členom sviatej Trojici, Otec, Syn a Duch Sviatý, ale ten Syn má ľudskú dušu, ľudskú krv, ľudské tilo. A my, keď ho zjeme, to biológia učí, medicína učí, chémia učí, že sa stáva, toto, čo zjeme, sa stáva našim tilom. A tak fyzicky Boh obišiel nemožné, že nikto sa nemôže stať Bohom, a predsa sa stane ten, čo ide na sviaté pričaste, stáva sa jedno tilo s Isusom Kristom. A na trón Boží nikto vystúpiť do neba nemôže, len jeden jediný, čo z neho zostúpil, Kristus pred 2000 rokami, a ja človek vystúpil nazad. A my, keď ideme na sviaté pričaste s čistým srdcom, stávame sa jedno tilo s Isusom Kristom a s ním a v ňom a skrze ňoho sa prepašujeme na trón Boží. Tam, kde sa nikto zo stvorení dostať nemôže, my sa dostaneme cez sviaté pričastie. A preto sa to volá nepríjmanie, to prijatý môžeme chleba. To je protestantský výraz, príjmanie. Ale pričastie je starochristianský, v gréčtine je, v latinčine je i v staroslovančine je. Pričastie, brať účasť, stať sa členom sviatej Trojici, Otec, Syn a Duch, a ty a ja, už nás je 5. 6, 7, toto je Isus Hristos tajomný, to je cirkev. Drahí bratia, sestry, a práve preto cirkev je len tam, kde je sviaté pričastie. Tajomné, mystické tilo, tajomstvo. Drahí bratia, sestry, a preto cirkev to sú len grekokatolíci a rímskokatolíci a pravoslavní. A všetky katolické, christianské, východné obrady na východe, ich je vecej. Drahí bratia, sestry, a iná cirkev nít, bo kto nemá sviaté pričastie, ten není Kristus a ten není christian. Sviaté pričastie sa dávalo deťom a všade na východe sa dáva deťom pri chrešteniu. Za decko pochresí, Boh Otec ho adoptuje za syna. A ešte není Syn Boží, len na papíru. Bo znamená dobre, že adoptovaný to je na papíru. To není pokrvné decko. A Duch Sviatý ho pomáže, aby mal právo sedieť na Božom tróne, ale ešte nesedieť. Je adoptovaný za syna, ale ešte není skutočným synom v krešteniu. V miropomazaniu je pomazaný na trón Boží, môže, má právo sedieť, ale ešte nesedieť. A v sviatom pričastie, ak Lukáš dneska prvý raz v histórii pôjde, sa stane pokrvným synom na večné veky, nezmazateľne pokrvným, vlastným pokrvným, jak Isus Christos je pravý Syn Boží, Boh z Boha narodený, a stane, bude na kráľovskom tróne, toto, čo v miropomazaní dostal prísľubom, toto teraz v sviatom pričastí sa stane skutočnosťou. S tým rozdielom a rizikom, že vlastným rozhodnutím sa môže zbaviť toho, synom zostane na večné veky, aj v pekle, nedaj Bože, bude synom Božím, ale takým, ktorý povie otcovi, nechoču byť s tobou, nechoču dedičstvo od tebe, nechoču od tebe nič, a chcú byť radšej mimo domu, jak ten bludný, marnotratný syn. Dobre, bratia, sestry, a preto furt sa pri chrešteniu dávajú náhradní rodiče, že by to bolo zazichrované, že keď rodiče nesplňa svoju funkciu telesný, že by ešte boli krstní rodiče, ktorí sa starajú, že by on neodmietol, že by bol tak poučený, že by znal, čo sa deje, že by neodmietol Boha ťažkým hriechom. Lebo ťažký hriech je, chceme zlo. Boh je dobro. Zlo je chýbanie dobra. A keď ja sa s celým srdcom, celou mysľou rozhodnem pre zlo, tak odmietam dobro. A keď odmietam vo vážnej veci dobro, tak odmietam Boha, lebo on je nekonečné dobro. Dobrý bratia, sestry, a práve preto dneska akurát to vyšlo tak, že jeden z nás sa stáva kristiánom v plnom slova zmysle. Že tak, ako na začiatku hovoril, originálne na východe sa doteraz dáva a na západe ešte v 12. storočí, a u nás v Prešove sa sviaté pričastie deťom pri krste dávalo ešte v roku 1720,
sa dá pred Zamojským synodom, sa dávalo pričaste, pokrstilo sa dziecko, pomierou pomazovalo sa hneď pri krste, jak doteraz robíme, a hneď sa dala kvapka Božej krvi na jazyk malému dziecku a dziecko sa stalo synom Božím. Sviatá Trojica nerozdeliteľná, aj to tie tri tajny sú nerozdeliteľné. Takže rimokatolíci začali rozdeľovať a my ich rozdeľujeme. A už svätý otec Jan Pavol II. V 96. roku dal príkaz všetkým biskupom, že čím skorej majú vrátiť tú starú praktiku, že by perše sviate pričaste bolo pri krste. A záleží aj od našeho nového biskupa, či to zrealizuje v našej eparchii, aby sa deťom dávalo pri krste nielen miropomazanie, ale aj Božia Eucharistia. Drahí bratia a sestry, a také detsko už väčšie bude ísť na slávnostné sviate pričaste. Bo potom takým malým deťom sa dáva pričaste, dokým nezačínajú robiť tie hriechy. Už ak začína užívať rozum, ak začína bytanstvo, tak už potom sa nedáva sviate pričaste a dáva sa sviate pričaste, až keď má už užívanie rozumu, jak bude chodiť na religiu, na nauku, vtedy sa mu znova dá slávnostne. Drahí bratia a sestry, a dneska je to perše sviate pričastie, bo Lukáš nedostal pri sviatom chrešteniu sviate pričastie, čiže to je skutočne i slávnostné, i perše sviate pričastie. Akurát dneska je evanelie o Božej Eucharistii, o tom, že Isus Hristos sa zjavil Samarianke, zjavil sa žene, ktorú Židia šľapali, ktorú Židia za nič nemali, ktorou pohrdali, a všetkými Samarianmi, a počujeme, že prišla na vodu čerpatý, a jak dostala vodu živú, jak uverila Isusa Krista, jak uverila všetko toto, čo ja vás teraz uču, to uču ne zo sebe, to uču toto, čo Hristos kázal učeníkom, aby dávali ďalej, toto jej, čo dneska vy čujete, toto Hristos jej hovoril, a ona toto prijala, ona tomu uverila. Uverila, že to je spasiteľ sveta, a už jej netrebalo vodu. Víte, jak Sviaté písmo symbolicky, každé slovko Sviatého písma Čoska nám chce povistiť. Ochabila sudinu kolo studni a utíkala do mesta a oznámila ľuďom. Skoro poté uvidíte človeka, ktorý mi všetko porozprával, či to nie je Hristos. Netrebalo jej vody už. Ktorý, bratia a sestry, bo mala vodu života, mala vodu víry. A to tú vodu, takoj sa to tá voda stala žriedlom života. Utíkala do sela a dala sa napiť všetkým ľuďom. A to tí takoj utíkali ku Christovi a na konci hovoria tej ženi. Už nevíríme len pro tvoji slova, ale sami sme sa presvedčili, sami sme čuli a poznali, že vin je spravdy spasiteľ svita Isus Christos. Christos voskresie. Chcem si Otce a duši Otce upomošlenia našeho Otce. Hospody pomiluj. Hospody svržitý Bože Otec našich, molim Ty si a oslaši pomiluj. Hospody pomiluj. Miluj nás Bože, pomiluj milosti Tvoje, molim Ty si a oslaši pomiluj. Hospody pomiluj, Hospody pomiluj. Pomiluj, Hospody, pomiluj, Hospody, pomiluj.
Господи, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Всего предстоящего, людого ожидающего Тебе, великий и богатый о милости, затворящий на милостыни за вся христиана. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, человек, любец Божий, си Тебе славу посылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Яко да поддержавою Твою и всегда храним и Тебе славу посылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь.